Pozdravujem včelári. Tak v sobotu sme robili prehliadky na prítomnosť matky a plodovania, takže musím povedať, že všetky včelky obstáli výborne. Všade matka je prítomná. Dneska som im pozužoval česna, hlavne kvôli rabovke. Pretože my už od začiatku augusta krmíme a neviem, ako sú tu včelári, ktorí sú tu na tom s krmením. My, dá sa povedať, už máme zakrmené. Už budú dostávať iba také malé dávky na podnecovanie. Ešte chvíľočku, možno tento týždeň a ešte na budúci. Po nejakého pol litra každý tretí deň. A potom už naplno končíme. Končíme s krmením. V sobotu pri prehliadke sme im ešte dávali Ekovartin. Je to liečivo, nemal by som nazývať, vždycky poviem liečivo, ale nie je to liečivo. Žiadne z týchto prípravkov, ktoré sa používajú, liečivo, je to iba prevencia proti klieštikovi a chorobám, výrozám. Takže o liečivu ťažko hovoriť. Ale dostali po pasíku Ekovartinu všetky, aj roje, aj kmeňové včelstva. Nedával som im, odporúča sa 2 pasíky, ale ja som toho zástanca, že niekedy je menej viac. No a týmto končí. Ešte bude jedna kontrola, niekedy za 2 týždne. Úle sa zatvoria, zapečatia a viacej sa do včel nepôjde. Jedine, že by bolo nejaké podozrenie na nejaké rabovanie, alebo že by niekde nebola matka. Inakšie ešte budeme prevádzať jedno liečenie, teda tú prevenciu proti klieštikovi, a to bude sublimácia kyseliny šťavelovej prístrojom ProVap 18 V. Ale to už bude až niekedy október, november podľa počasia, v bezplodovom období proste, keď už budem si istý, že sa už neploduje. A budeme potom už čakať do jary. Takže to je asi všetko. Čaute, pozdravujem.